toto video bude zle počuť, nie je to moja chyba. Ranné vtáča skoro stáva. Takže koho mám dneska? Fantome. Podľa mňa to bude OK. A ešte mám službu. No paráda, idem sa spýtať pani Vilove, že aspoň na čo to máme. My máme koho? Ja mám Scarlett. Ja mám Mystery. Dobre. A služby nemáme. Dneska sa ideme na to vlastne pozerať, ako sa robia. No, to je pravda. Ešte myšlenkami spím. Stella, Charizma. To je jedna z tých nových. Dneska mám zase koho? Kalio. Zase nejaký nový. Holky, dneska je drezura, takže se přichystát a jedeme na drezuru. Jo? Jo. Tak som ráda. Ako si mám zobrať ja? Blosanu. Tak páči sa mi, ako ste sa zastúpili. No dobre. Koho by som chcela vidieť vervu? Katarína, poď. Ja sa teda odstúpim. Poď, Katarína. Je tu dneska aj Erika, aby videla, ako pracujete, lebo zajtra má s vami cross country som sa rozhodla, takže aj ona vás bude sledovať. Dobre? Áno. A pani Vilova, ako co mám udelať? Jednu trošku podrezuruješ Mystery, jo? Úplne stačí. Jo, když spravíš nejakú piafu, nejaké postranné kroky, normálne nejaké kroky z drezúry, nemusí to byť úplne profesionálna drezúra. Jasné. Ešte toto. Bolo to úžasné, dobre. Teraz koho by som chcela vidieť? Míša, poď. Ojejoj. Ty iba ju trošku poklúž, nakrokuj a pocválej s ňou. Nejaké 2-3 koliečka, dobre. To je pozoruhodné, ako ju počúva, mňa minulý rok ani na prd nepočúvala. Wendy, nekecáme, ideš ďalšia. No do ričky. Dala iba 2 hviezdičky. Poľne to bolo dobré. Wendy, ideš, keďže kecáš. Tak poď, Fantome, niečo vyskúšam. Wendy, ty vieš, čo máš robiť? Dievka som vysvetľovala, keďže oni tu boli prvý rok, jasné. Ty už si to tu minulý rok robila. Dobře, to mohlo byť. Další pôjde... Koho by sme dali? Amanda z Molly, poďte. Ojojoj. Tak to je asi konec. No dobře, mohlo by být. Dobře, už nám kto je tam iba ostal? Poslední 2 holky. Stella a... Ne, poslední 3, promiň. Domča, Ela a Stella. Dobře, tak půjde teď Stella. No jasně, klidně. S charizmou nám něco ukáž, keďže ona je celkom drezurově zameraná. Wow. Stalo, nic se ti nestalo? Ne, nic. Naštěstí nic. Nic, paní Vilova, jenom
No, trošku jsem oklouzla. No Stella, tohle už není normální. Ne, jenom jsem se zle chytila, promiňte. Nevadí, Stella, nasedni. A ještě furt myšlenkami spím, takže... Aj, myšlenkama spíš, jo. Tak choď už si dost udělala, udělala si 2 kolečka, takže celkem dobře si to udělala. Necháme si ho na konec. Poď domča. So Zeusom sa nám hádam trošku predvedieš, keďže je síce parkourový, ale vyskúšaj. Dobre. Minulý rok som síce mala ruby, ale aj toto je dobré. No dobré, toto mohlo stačiť. Posledná ide Ela. Aj paráda. Trudí sa nám predveď, videla si, čo robili ostatné dievky, tak urob niečo podobné aj ty. Jasné, pani Vilová. To bolo tesne, to bolo tu. Bola si na tom podrieť? No dobre, bolo to super. Zarať sa už, aj na to, že si bola posledná. Dievky, podľa mňa dneska vám to išlo, hádam vám to takto zajtra pôjde takisto ako dneska na ako dneska na drezúre. Zajtra sa tešte na cross country, už zajtra všetko Erika hovorí a Ivet, zajtra ti Erika povie konec, za mňou nechoď, áno? Jasné. Dobre, vidíme sa zajtra, čauka.